hráča Haskiča, ale tam boli až dvaja hráči, ktorí stali v blízkosti žondarského hráča. Čo bude z tejto akcie? Domáci dokázal vytvárať tie, alebo by sa presadzoval v krídelnom priestore. A posielal zemové centre pred bránu, tak toto bola obrovská možnosť. Galán Dresli. Dreze prihráva Kružliak. Jan Maslo. Kveze. A lopta sa už nachádza na pravej strane. A pri nej Erik Daniel. Chcelo by to nejakú strelu možno vyskúšať aj zo strednej vzdialenosti. Skutočne s Vladom Goffom, Vlado, vitaj. Príjemný futbalový podvečer želám. Konfrontácie Ružomberka s Trenčínom prinášajú množstvo gólov. Mohlo by to platiť aj dnes? Center, ktorý končí na hlave. Kto to bol? Kristi Kôze, vyrovnané 3-3, 84. minúta. Absolútne zabudnutý Kôze na zadnej žrdi. A Trenčania opäť strácajú svoj náskok. Viedli 2-0, viedli 3-2. Momentálne je to 3-3 po góle Kôzeho na radosť Norberta Hrnčára. Ešte raz to sledujme, ako sa to všetko zomlelo. Ani brankár Chovan, ani žiaden z obran. Top celkov anglickej premiership Evertonu. Žomberčané naozaj v tom dvojzápase proti Toffees. Ukázali, že nie, ale nakoniec bol Jan Maslu, ale ukázal by skočiť ešte Peter Gal. Landrezlia, lopta zrejme už opustila, tak nie, hrá sa ďalej. Sľubná situácia teraz. Zmetky podenej Michalovskej obrany, Sapara posiela krásna prenesená lopta späť na Daniela, ten okamžite na to, že to je tyčka. No, tak to bolo za to. Nakoniec sa nedohodli Michalovskí futbalisti. Prelepte Kose, bude hľadať zrejme Andrezliho. Stadinov. To bola dobrá pozícia na hlavičku, no a predsa len prichádza po 40 minútach prvá analýza, na ktorú zatiaľ hostia ani preskupením informácií, ani striedaním, ani zmenou hry ešte nenašli proti zbraň. Aj toto bola ďalšia, alebo ďalší Ronaldovi. Lenže teraz chýba Nitranov, ktorá dáva priestor Danielovi. Danielová prihrávka do sľubnej pozície, prišlo aj zakončenie, Rošo na dvakrát dokázal túto loptu vyškrabnúť. Nepíska sa teraz po súboji, aby rozhodca ukázal na loptu, prihrávka do pokutového územia, kde sikovne dokázal takáč uvoľniť pri postranej čiare, ale mal tam Galandrezliho, ktorému prenechal tento center. Galandrezli našiel v pokutovom území spoluhráča a hlavička, ktorá poriadne vystrašila brankára Hroša. Kristi Kvoze si tam nadbehol na túto centrovanú loptu ešte raz. Jednoduché uvoľnenie sa Galandrezliho a Kvozeho zakončenie. Ružomberčania to teraz skúšali z krídelného priestoru. Po pravej strane vybojovaná lopta, ale píska sa nedovolený zákrok. Kristi Kvoze sa hľadal Dalibora Takáča. Dobrý Kóňov zásah. Ale Šimončič teraz o loptu prichádza, čo môžu byť opäť nepríjemnosti pre Nitru. Kvoze, po ňom Takáč. Kese. Erik Daniel, na pravej strane sa mu ponúkal Peter Maslo. Haskič, po ňom Kese. Daniel dotiahol tú loptu. Prihrávka do 6. V týchto chvíľach 73%. Ale domáci potrebujú byť úspešní najmä v koncovke svojich
akcii. Kostadinov sa trhnul centrovať. Krutko na Kochana, ešte odrazená lopta, Kese. Erik Daniel môže túto loptu zachytiť. Spätná prihrávka a Haskič dáva gól. 78. minúta.